Transplay XY Tour vlogu a práve sme došli do Martina a dneska to bude crazy. To sú také veci, čo... Politické strašné. Hej. Podstatné sračky. Podstatné, že koncert bol úžasný a že ľudia boli dobre spali. Ľudia vedia what's up, ja vidiem na stage. Zbúrame budovu. Tam ideme nurky. Zdravá. Brick House. Na ulici padaš na zem. Dnes je toto, chceme doma veľký baze. Hovoril som o snoga, že vaj som bláze. Hráme takú hru, že si povieme, že nakreslí psa napríklad, hej. Nakreslíme všetci psa. Jak sa cítiš po show v Ostrave? Bolo to crazy. Dobrá showka takzvaná. Ďakujem. Úžasné. Nemám slov proste po koncerte. Ťažko sa mi hľadajú slova na proste opis tých emócií. To vedia len tí ľudia, čo tu boli, aké to bolo. A ja viem, aké to bolo a aké to je silné. Aká je tá láska a to puto silné. To nie je len koncert proste. To nie je len o hudbe, to stretnutie s tými fanúšikmi. To je niečo proste viac.